Ahojte, sme tu na Bratislavskom šachovom lete, turnaj C pre najmenších a najlepších hráčov. Hráme tu hru zombie, síce to nie je veľmi šachová hra. Pointa je, zombie musí nahnať nejakých iných hráčov. Máme tam ešte aj doktora, ktorý ich musí vyliečiť. Tu je niekto zombie, to je náš hráč z Českej republiky, ktorý naháňa svojich kamarátov. To sú to veľmi aktívne postavičky, pretože toto sú zombie. Práve chytil Daniela. A teraz sa stáva Daniel tiež zo zombie a musí chytiť ostatných. A mal by to byť niekde doktor. Miran, kto je doktor? Janko je doktor. Janko je doktor, dobre. Doktor tam leží,